Poďme sa pozrieť na to, ako si môžeme v CAD Map vypočítať prúhvez valovej gule. Spustíme si funkciu rovnozvod a prejdeme na záložku prúhvez valovej koule. V rámci tejto záložky vidíme, že si môžeme vybrať triedu LPS. Na základe triedu LPS vidíme, že sa nám automaticky zadefinuje polomer valovej koule. Teraz si môžeme zadefinovať vzdialenosť jímačov pomocou uhlu priečky alebo zadaním priamej hodnoty. Keď máme zaznačené ne, tak musíme zadať vzdialenosť jímaču. Môžeme zadať priamo hodnotu vzdialenosti jímaču, alebo môžeme vybrať tú vzdialenosť ručne. Automaticky sa nám vybere a vypočítá na základe zadaných údajov prúhvez valovej koule. Ďalšou možnosťou je vybrať uhol priečkou. Klikneme na áno a zadáme rozmery A a B. Zadám hodnotu roztežímačov A, napríklad 5 metra, a roztežímačov B nechám tak, ako som mal predtým. A automaticky sa vám vypočíta prúhvez valovej koule.